V tomto videu sa pozrieme na jednu spektakulárnu vyhnutú skupinu stavovcov. Konodonty. Ich príbeh sa začal s rozvojom paleontológie v 19. storočí, mimochodom tesne pred vydaním Darwinovej knihy o pôvode druhov, keď sa v horninách poprvýkrát začali objavovať takéto úlomky neznámych organizmov. Ukázalo sa, že sú v morských usadeninách hojné od Kambria až po Trias, čo je značne dlhé obdobie. Drobné ihličky či zúbkované útvary, dlhé okolo 1 mm, boli tým jediným, čo sa s konodontou našlo a ich zaradenie k nejakej skupine bolo preto veľmi problematické. Považovali sa za rôzne bestavovce, zvyčajne obručkavce či mekíše, občas boli pokladané za samostatný živočíšny kmeň alebo dokonca rastliny. Najzaujímavejšie bolo, že zúbky konodontov boli tvorené zubovinou a skolovinou, čiže tkanivami charakteristickými pre stavovce. To jemne naznačovalo, čo sú zač. Mimochodom, tieto útvary sú drobnejšie, než si môžeš na prvý pohľad myslieť. Obvykle dosahujú len niekoľko stoviek mikrometrov alebo pár milimetrov. Ešte zaujímavejšie na konodontoch bolo zoradenie ich fosílií. O stratigrafii som dávnejšie robil celé video a na lepší obraz ti ho odporúčam pozrieť. No na teraz ti stačí vedieť, že pred radiometrickým datovaním sa vek hornín určoval pomocou biostratigrafie, teda podľa vyhnutých druhov, ktoré boli charakteristické pre určité obdobie a zároveň sú ich fosílie hojné v daných vrstvách. Jednoduchým príkladom môžu byť napríklad trilobity, typické pre paleozoikum. Kde sú trilobity? To sú skrátka takto staré horniny. A konodonty, hoci sa o nich nevedelo takmer nič, slúžili ako vynikajúca pomôcka na odhadnutie relatívneho veku horniny. Ich zúbky boli veľmi bežné, a jednotlivé druhy konodontov boli charakteristické pre jednotlivé stratigrafické zóny. Geológovia tak pri pohľade na horninu jednoducho odhadli jej vek len podľa druhu konodontích zúbkov, ktorými bola preplnená. K tomuto účelu sa využívajú dodnes a vráti sa k tomu neskôr. Hoci išlo o veľmi užitočné fosílie, stále tu bol problém. Okrem pár zúbkov sa nevedelo, ako vlastne vyzerali. Záhada konodontov bola vyriešená vlastne len nedávno. V roku 1983, keď bola opísaná prvá kompletná fosília konodonta z Edinburgu, patriaca rodu Clydagnatus. Neskôr sa našlo viacero kompletných jedincov z iných lokalít, napríklad aj rod Promisum z Južnej Afriky. Keďže išlo o druhy z rôznych línií konodontov, zhodná stavba tela dokazovala, že rovnaký telový plán vlastnili aj zvyšné druhy tejto skupiny. Anatómia jednoznačne ukázala, že ide o chordáty blízko príbuzné stavovcom, pravdepodobne aj o pravé stavovce. Od 4 do 40 cm dlhé telo bolo úzke a podlhovasté. Na hlave boli umiestnené dve obrovské, dobre vyvinuté oči chránené chrupkovitým prstencom. Zrak bol teda ich najdôležitejším zmyslom. Ako správne chordáty mali vyvinutú oporu v podobe chordy, typické bočné svaly, myoméry, chrupkovitú lebku a takisto boli prítomné lúče chvostovej plutvy. Najzaujímavejšou časťou ich tela sú ale elementy, ktoré boli dlho jediným dôkazom existencie konodontov. Z fosílií je zrejmé, že zúbkovité útvary vytvárali zvláštne ústrojenstvo na spracúvanie potravy, tzv. Orofaringeálny aparát, tvorený S, M a P elementmi. Nezabúdaj, že konodonty ešte nemali čelosť. Išlo o bezčelostnaté stavovce, ako dnešné sliznatky a mihule. Aparát konodontov pracoval na úplne odlišnom princípe a keďže dnes nemá obdoby, ťažko si predstavíme, ako fungoval. Na tejto zjednodušenej animácii môžeš vidieť pohyby, ktoré pravdepodobne jednotlivé elementy aparátu vykonávali. Chytanie koristi, jej spracovanie a posunutie ďalej do tráviaceho traktu mohlo vyzerať nejako takto. Komplexná súhra jednotlivých elementov poskytovala rezaciu a drviacu funkciu. Aparát konodontov sa postupne vyvíjal a neskoršie formy ho majú oproti tým raným komplexnejší. Konodonty boli takmer určite aktívne predátory. Prítomnosť okohybných svalov taktiež naznačuje, že pritom aktívne používali obrovské oči. Ich potravou mohol byť zooplankton alebo väčšie bentické tvory. Drážky na zuboch dokonca naznačujú, že niektoré z nich mohli k lovu koristi používať jed.
Išlo by tak o najstaršie známe jedovaté živočíchy. Konodonty neboli filogeneticky príliš vzdialené od súčasných mihul a mali mnoho spoločných rysov. Keďže mihule sa živia paraziticky, mohli byť podobné stravovacie návyky prítomné aj u konodontov. A ich aparát podľa tejto predstavy vyzeral nejak takto. Ako hojné a ľahko rozpoznateľné fosílie sa zuby jednotlivých druhov konodontov dodnes používajú na stanovenie medzinárodných štandardov relatívneho datovania hornín. Napríklad vrstva, v ktorej sa poprvýkrát objavujú zúbky druhu Iapetognathus fluctivagus, je definovaná ako hranica medzi obdobiami Cambrium a Ordovik. Alebo prvý výskyt druhu Hindeodus parvus určuje hranicu medzi Permom a Triasom. Konodontom sa darilo pomerne dlhú dobu. Dokonca prežili najväčšie vymieranie v dejinách Zeme, ktoré zvládlo vyhubiť napríklad trilobity. Boli tak súčasníkmi prvých dinosaurov. Ich príbeh sa skončil s nasledujúcim vymieraním na prelome Triasu a Júry, čo mohlo súvisieť so zmenou salinity oceánov. Posledným známym konodontom je Neohindeodela detrei. Konodonty nám pomohli pochopiť rané štádia evolúcie stavovcov a dodnes ide o jedny z najúžitočnejších fosílií vôbec. Myslím, že napriek svojej podivnosti sú verejnosti príliš málo známe. Ja osobne si cením už len fakt, že mi konodonty pomohli vymaniť sa z obmedzených predstav o tom, na akom princípe môžu fungovať čeluste stavovcov.